obľúbená hudobno-zábavná show. Ten kočík sa išiel dole. Rovno pod autobus ma vyklopilo a milý koň ma tak kopol do hlavy, že som letela niekoľko metrov. A ten koň, neviem čo mal na reňaky, tak vtedy sa uvoľnila celého ma doslova s prepáčením, ale obsral komp. Plná hitov, ktoré nikdy nezostarnú. Biele trenky zjedli. On počas jazdy robil potrebu. Tento raz vás zabavia. Že ma normálne strkali do truby, to si predstavte toto, že... A dlho si tam bol? Dlho si tam bol? Tak nie, vidíš, že som pripečený celkom. Si sa Sklouská a Jozef Vajda. Vážení návštevníci kúpališťa Eva, je 6 hodín. A kto není blbý, ví, čo to znamená. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.